Mikrofonu pan Daniel Tvrzník, trenér Litoměřic po dnešním zápase tady ve Frýdku-Místku. Pane trenére, odvážíte bod. Jaký je váš komentář k tomu utkání? Tak já vůbec se nechci na něco vymlouvat nebo schazovat výkon Frýdku. Nám prostě dneska chybělo 7 nebo 8 hráčů základní sestavy, sestavu jsme lepili vlastně dneska na poslední chvíli a musím ocenit i naše mužstvo, jak tu situaci zvládlo, jak ten zápas odehrálo, i když první třetinu jsme byli ještě v autobuse, klasicky dlouhá cesta, ale na druhou třetinu jsme z toho autobusu vystoupili a jsme dominovali, tam jsme měli odskočit na víc než 2-1 a tam si myslím, že se to lámalo. Bohužel ve třetí třetině jsme v první minutě udělali drobnou chybu na zadním mantinelu v obranném pásmu, byli jsme potrestaný vyrovnávacím gólem a pak už jsme se jako do tomto momentu už jsme na tu svoji stranu nevrátili v té třetí třetině. Takže my ten bod bereme, říkám znovu, oceňuji výkon Frýdku, ale musím ocenit i naše mužstvo, který se s tou netradiční sestavou porvalo a říkám, my si to ceníme každého bodu a ceníme si i tohohle. Čakali sme od začiatku ohromný tlak súpera z hľadiska korčulovania a to sa v podstate potvrdilo v celom zápase. Na druhej strane musím veľmi vyzdvihnúť tým za prvú a tretiu tretinu. V prvej tretine dominantný výkon, tlak, šance, dobrý pohyb. Tam sme mohli to využiť vo väčšej skóre. Urobili sme jednu chybu, súper strestal, druhá tretina v režii súpera, hodne nám uškodila vzdialenejšia striedačka, tam nás súper zatlačil, hrali sme to komplikovane, nechceli sme, alebo neurobili sme tie správne rozhodnutia, jednoduché puky, o mantinel von, proste, alebo na icing, stále sme chceli hrať s pukom, to súper využíval, tam nás zatváral. Dostali sme z toho gól, ale tam nás výrazným spôsobom podržal Roman. Tretia tretina, vrátili sme sa k prvej tretine, zase výborný pohyb, súper, už nebol až taký aktívny, skôr myslím, že čakal na nejakú kontru, na nejaký break, aby dal z 2-1 na 3-1, dali sme gól na 2-2 a potom sme už išli si za tým, chceli sme to urvať za 3 body, nechceli sme byť stiahnutí, chceli sme byť aktívni, skoro sa nám to podarilo na predĺženie, boli sme na puku častejšie, mali sme viacej z tej hry a som nakoniec rád, že sa nám podarilo streliť ten víťazný gól a tieto 2 body opäť veľmi, veľmi dôležité, ale bereme ich zase s pokorou, my musíme do zápasu k zápasu.